Deň dobrý, už mi je lepšie, ale ani ne, lebo som scrollovala na telefóne a vysvetlí mi, že prečo mi furt vyskakuje ten blasatý Tomáš z Mami ožeň ma a prečo ho tak strašne normálne oslavujete a proste prečo robíte z neho Jezusa Kristusa a staviate mu už niekde aj sochu, dúfam, tesáte ho tu niekde do kameňa, do piči, nech sa môžem prísť aj ja s ním odfotiť. Čo je na ňom oceniteľné? Ja viem, toto si zlíznem, to je veľmi nepopulárne, ja viem, že vy hovoríte, aký je dobrý človek, more, z väčšiny tam píšete, že je veľmi jednoduchý, ako kompliment. Povedať niekomu, že je jednoduchý, znamená, že si hlúpy. Keď ti niekto niekedy povedal, že si jednoduchý človek a to na tebe cení, tak to znamená, že si proste dutý jak baganja. Že Slováci a Češi sa mi to tak osvedčilo. Vy neceníte úspešných ľudí, vám badia ľudia, čo niečo dokázali sami v živote, čo majú peniaze, čo zarábajú, vám to kurevsky vadí. Preto väčšina ľudí ragebaituje s týmto. Si potom príde nejaký gáďo, ktorí je spôsobili si zarobiť viac. Je starší jak ja, žije s mamkou, ale nejde zarobiť viacej love, ale radšej do telky povedať, že je chudobný, ale nehodlá preto nič spraviť, ale opravuje si doma hlavná vec auta a vie hýbať ušami a všetci mu dudle tekár. Oh my god! A ja mu nehovorím do jeho osoby nič. Boho žehnaj. A hlavne ja som z dediny. Mne to tak príde, lebo proste ja poznám 10 Tomášov z mojej dediny, more. Toto je že najviac average mid dedinčan, ktorí normálne, oni tu žijú bežne. A tu Bratislavčania sú z neho v piči proste, lebo tu gáďovci uvideli jednorožca, ne?